chcel by som povedať, pýtalo sa to do nejakej podoby, takej ucelenej, do podoby knižky. A je tu. Tá kniha už má takto podobu, mám to vytlačené, lebo môj otec rád číta z papiera, nie z obrazovky. Má to už aj obrázky, je to zalomené. Čo prečím stojím je dostatok čitateľom a zaplatiť tlač. Tak daj nám jeden dôvod, prečo by sme si to mali prečítať, ako bežní ľudia, ktorí možno neplávajú v týchto vodách. No, vnímame dneska tú budúcnosť všelijako. Sú to nejaké technokratické smery, dosť takých dystopických nálad je pri pozeraní sa na budúcnosť. Keď si človek pozrie mass media, tak väčšina toho skrátka nie sú budúcnosti, ktorých my skutočne chceme žiť a vieme si predstaviť tam byť šťastný. Tak vnímam, že ak si ako čitateľ alebo ako človek tu na zemi praješ skutočnú budúcnosť, ktorá by bola naplňujúca pre teba, pre tvoje deti, ktorá by bola šťastná, ktorá by umožnila žiť plné šťastné životy v spojení sami so sebou a s prírodou, s krajinou, ktorej sme súčasťou, tak táto kniha môže byť sprievodcom na ceste.